fucking let's go. Šaka ide hore, tým je všade v meste. Sadka event horí, kamo ľudia kde ste. Volant v ruke, noha plynú veli. Toto je crew, čo sa nikdy nerozdelí. Šaka ide hore, tým je všade v meste. Sadka event horí, kamo ľudia kde ste. Volant v ruke, noha plynú veli. Toto je crew, čo sa nikdy nerozdelí. Takže vítam ťa u vlogu pre Šaka Drift. Bol som niekoľkokrát opravený, lebo jazyk sa mi motá. Nachádzame sa vlastne na Sadke, je to prvý závod tento rok. A uvidíme, čo sa tu chlapcom podarí vykúzliť. Morečko a Dávid sa snažia dať ešte dohromady autá. Držíme im teda palce. Nech sa im podarí zúčastniť sa aspoň v niektorých závodoch, možno posledných. Uvidíš, čo sa nám tu darí. Vykúzli tento víkend. Okay. Je ti to příjemný? Skurvil a dojebal. David Cívka do šmík. Došla ti SMS-ka alebo správa na Instagram. Nejaký nápadník ti píše vás. Davidovi píše nápadník. Dobre. Jak toho točíš? V rámci možnosti dosť dobre. Pozrime jeho kvalifikačnú jazdu. Minulý rok bola im kvalifikácie. Teraz príjazd do poďme do zadnej zóny, ako Davida poznám, tak si určite tú zónu nenechal ísť a krásne oba kolesami typujem, nemám to potvrdené, ale myslím si. Teraz budeme prehádzovať a pozrieme sa, David nachystá príjazd do tejto prednej zóny a krásne vypúžená zóna, predné vnútorné koleso na čiare. Myslím si, že naozaj pekná stopa v tejto prednej zóne. David Šmida. Pozrime sa na to, David má naozaj veľa hodín odjazdenia na simulátore. V tých najsilnejších autách. No a tieto skúsenosti momentálne pretavuje do praxe. Výjazd bol pekný, trošku nerozdené po prehodení, ale vedel presne prečo to spravil. Ideálnu stopu a zadná zóna myslím je pekne prehodená. Teraz sme prehodili, no a poďme do prednej zóny. Ešte mi to troška kýpol do brzdy na výjazde, aby sa podržal v tej zóne. A myslím si, že naozaj pekná jazda za dobré vodníky. Na 4. mieste, takže zemiakovú medailu dostáva 83 bodov. Zase neviem to vysloviť, Filip. Aluáš. No, ten. Aluáš. Dobre. Na budúce mi napíš, jak sa to číta. No. Okay. Dobre, ideme na tretie, bronzová priečka, 84,5 bodu, teda 1,5 bodu rozdiel. Dávid Šmida.
miesto, lebo to potom by ste vedeli. Druhé, no. Na to druhé budete vedieť potom, hneď je to prvý. Ja neviem už to. Máme rozmýšľať. Obidve naraz. Druhé prvé. No. Dobre, bodový rozdiel medzi prvým a druhým miestom sú 2 body. 87,5 bodu versus 85,5 bodu. A vyhráva, kto by ste povedali, je tam, že jeden je, že Laco Brodsko a druhý je, že Adam Horvát. Cicínu vyhral. A vyhráva kategóriu Street Adam Horvát. Ďakujem. Na výzvy, že to chápem, že to vyhral, kde sme. Jak to vidíš? Výborne, slnečné polo. Koľkátý si byl v kvalifikácii? 7. Davčo! Koľkátý si byl v kvalifikácii? 3. A jak to cítíš? Dobre. Zatím dobre, uvidíme, co bude v betlo. Zatím to vypadá tak, že by sme mohli postúpiť do top 8, len nechcem akože predháňať. Teda vlastne ani ne, čaká, budeme v to... Áno. Do top 8 by som sa mal vlastne. Uvidíme, tam už to potom bude zaujímavé. Máme celkem dosť slušných, solidných závodníkov, ktorí jezdí konzistentne. Ja vždycky vyberám také slova, že? Ktoré mi nejdu ani do údy. A uvidíme, máme posledný trénink, takže ideme sa nachystať, ideme na to 0 minút. Víťazom je David Švidár. David Bohľad Švidár. Skočiť na brzdu, aby nepotlačil Davida Šmidu a pozrieme sa teraz, ako Samo už zaostáva na Davida Šmidu. David Šmid je naozaj
Bohurák Šmida bude prevádzovať do prednej zóny. Tak a teraz vychádza už David Šmida do prednej zóny. Cieľovú čiaru, tak tento metr vyhráva v tomto momente David Šmida. V poriadku? Postupuješ mi dať? Palec hore znamená, že áno, postupuješ. V poriadku. Cause I got a life to live. Taking control of my life like it don't mean anything. When you're gonna realize I got a life to live. Víťazom tohto betlu je David Šmida! Bohurák Šmida ide do finále! Ja sa teším. A pozrite sa na tú lásku. Jeden prehrá, druhý vyhrá, všetci sa tešia. Všetci sú super. OK, ideme na tretie miesto. Na treťom mieste sa umiestnil Branislav Chmelár. Gratulujeme. Poď ku nám, poď ku nám. Dobre, a poprosím Viktora Štrebu a Davida Šmidu, aby prišli ku nám. Áno, tuto ku Flexovi. A urobíme to boxersky. Takže sa chyťte za ručičky. Dobre, chyťte sa za ručičky. A vyhráva kategóriu Street prvého kola Sapka Cupu 2026 Viktor Štrba.
Gratulujeme ešte raz. Ja už tiež nemám nadvesy.